poznačení. Na výtvarke určite nikdy pokoj nedá mi. Nové tričko za chvíľu mám zamachlené farbami. Ako to len dokázal, že vodne v noci maluje. Na kamošov nemám čas, s perspektívou čarujem. Vám spievam a hrám, spievam a hrám, spievam a hrám. Na ceste za umením sme občas pohodlní, krásnymi následkami nastálo poznačení. Hovoria, že tanečná krv mi v žilách koluje, poslednivosťou zatočiť to iba učiteľka vie. Hercom budem svetovým z malého mesta z Popradu, učiteľka zo Zušky mi k tomu dodá odvahu. Vám spievam a hrám, spievam a hrám, spievam a hrám. Na ceste za umením sme občas pohodlní, krásnymi následkami nastalo poznačení. Vám spievam a hrám, spievam a hrám, spievam a hrám. Na ceste za umením sme občas pohodlní, krásnymi následkami nastalo poznačení. V srdci to mám, že spievam a hrám, spievam a hrám. V srdci to mám, že spievam a hrám, spievam a hrám. V srdci to mám, že spievam a hrám, spievam a hrám. Príjemný podvečer, milí naši hostia, milé deti, vážení rodičia. Vítajte na dnešnom predstavení tanečného, literárno-dramatického a hudobného odboru základnej umeleckej školy pri Spojenej škole na Letnej ulici v Poprade. Vo vestibule Domu kultúry je v týchto dňoch sprístupnený výber prác našich absolventov výtvarného odboru s krátkými anotáciami o tvorbe našich mladých autorov. Dnešné predstavenie je mimoriadne slávnostné pre absolventky tanečného odboru, ktoré v tomto školskom roku ukončia prvý stupeň základného štúdia umeleckého vzdelávania. Tanečné umenie nám teda dnes priblížia svojim absolventským vystúpením vo svojich choreografiách. Pozývam ich teraz na pódium aj spolu s triednou učiteľkou Mariankou Slukovou. Nina Andrášová, Anika Viktória Bafijová, Tatiana Brodková, Iva Hurajtová, Marieta Ištvánková, Liana Kulková, Laura Malatinová, Viktória Novobielská, Lucia Sádovská, Julia Slimáková.
slovenské vystúpenie. Vážení diváci, milí hostia, všimli ste si, koľko z našich absolventov bolo chlapcov a koľko dievčat? Teda vlastne už takmer žien. A ak by ste nazreli do tanečných sál alebo do učebne literárno-dramatického odboru či do ostatných tried v našej Zuške, aj tam by ste videli väčšinu dievčat. V pedagogickom zbore je to veľmi podobné. Len namiesto dievčat tam stretneme ženy. Tvorivé a inšpiratívne. Ak sa ženská sila spojí, dokáže naozaj veľmi veľa. Dnešnú dávku talentu, tvorivosti, vtipu, ladných pohybov vám teda prinášajú dievčatá a ženy zo Zušky na Letnej ulici. Z vďaky k mnohým inšpiratívnym ženám z minulosti a ako výzvu do budúcnosti. Aj keď trochu mužskej energie sme prepašovali aj do nášho programu. Veď vďaka prepájaniu našich odlišných svetov je život krásny a neustále sa meniaci. Dúfame, že takým bude pre vás aj spoločný čas, ktorý máme pred sebou. Užime si ho spoločne. Prajem vám krásne chvíle, inšpirované nielen ženami. Zeus mi povedal, že mám tie najpôvabnejšie nohy. Co? Zeus mi povedal, že som tá najmúdrejšia bohyňa na celom Olympe. No ty zlúpania. Zeus mi povedal, že mám ten najsladší hlas. Prosím ťa. Zeus mi povedal, že mám tú najkrajšiu tvár. Už len ty. Zeus mi povedal, že mám tie najkrajšie oči na celom svete. Zeus mi povedal, že som slnko jeho života. Zeus mi povedal, že mám tie najkrehkejšie ruky. Ich mám tak maximálne suché. Zeus mi povedal, že mám tie najbielšie zuby. Myslíš tie žltáky? Zeus mi povedal, že mám tie najkrajšie vlasy zo všetkých bohí na hore Olymp. Tie škuty. Zeus mi povedal, že mám ten najmenší nos. Zeus mi povedal, že mám to najkrajšie srdce. Zeus mi povedal, že... Že som jeho jediná! Ja som jeho jediná!
Takže to znamená, že Zeus je už iba